6. júna podvečer patrili priestory kultúrno-osvetového centra Holičského zámku predovšetkým hudbe a spevu. Konal sa tu záverečný koncert základnej umeleckej školy. Sa predstavili žiaci hudobného odboru, v ktorých podaní zazneli populárne melódie, skladby klasickej hudby, ale aj folklór. Predstavili sa solisti, komorná hra i súbor ľudovej hudby. Talent mladých interpretov mohli ako hostia obdivovať aj predstavitelia mesta Holíč. Koncert bol okrem prehliadky nadania žiakov holíckej Zušky aj symbolickou rozlúčkou s Františkom Plhalom, zakladajúcim učiteľom a prvým riaditeľom vtedajšej ľudovej školy umenia. Ako uviedol v príhovore riaditeľ Peter Kovárik, tento koncert venoval hlavne jemu. Bol vyjadrením úcty a vďaky svojmu bývalému učiteľovi, človeku, ktorý 25 rokov stál na čele školy, a s výnimkou 10 rokov, keď učil v Hodoníne, je členom pedagogického zboru. Tí začiatky byli veľmi, veľmi ťažké. Začínali sme se 4 učiteľama a sú hrdí na to, že sa tá škola udržela, že sa rozvinula až tak, že má v súčasnej dobe asi 30 učiteľov a dnešní koncert dokázal, že to vystoupení tých žáků bylo veľmi kvalitní. Obdiv k dlhoročnému učiteľovi, ktorý ešte vo svojich 78 rokoch na škole vyučuje hru na husliach, vyjadril aj primátor. Na znak úcty k jeho pedagogickej práci, ktorej výsledkom je okrem iného niekoľko mimoriadne úspešných osobností v oblasti hudobného umenia, odovzdal Františkovi Plhalovi kyticu kvetov, vecné dary a ďakovný list mesta. Na Holič som nezanevřel a proste vždycky, jak som poviedel, proste když bude potreba pomoc nebo nejaká metodická notový materiál, ja mám dosť veľké zásoby. Ste ochotní prispieť aj radou a pomocou? Áno, áno, áno. On človek odchází, ale zdraví je zdraví a už sa to jako blíži, co ja vím, už ty síly ubývají, nebo je to tých rokov je moc tady strávených. Súčasťou koncertu bolo tradičné oceňovanie najúspešnejších žiakov školského roka 2017-2018. Boli vybraní svojimi pedagógmi na základe precíznej a kvalitnej prípravy na vyučovanie, reprezentovanie školy na školských a mimoškolských podujatiach, ako aj za umiestnenia na súťažiach. 32 tanečníkov a 17 hudobníkov si prevzalo z rúk riaditeľa školy Petra Kovárika a jeho zástupkyne Veroniky Zapletalovej diplomy a drobné darčeky. Záver koncertného programu patril folklóru. Pásmom ľudových piesní rozoznela sálu ľudová hudba základnej umeleckej školy s jej solistami.